Občania a návštevníci amfiteátra v Seredi sa môžu tešiť na pohodlnejšie sedenie. O nové operadlá na lavičky sa pričinilo mesto v spolupráci s Domom kultúry. Oprieť sa však zatiaľ bude môcť iba časť hľadiska. Amfiteáter v Seredi bol prvýkrát otvorený v roku 1958, no z dôvodu zmeny politického režimu začal postupne upadať. Po dlhoročnom prerušení prevádzky opäť ožil 13. septembra 2014. Nepričinil som sa iba ja, ale je to celý kolektív ľudí, na ktorým záležalo na tom, aby amfiteáter začal fungovať. Amfiteáter bol zrekonštruovaný, amfiteáter funguje, no po týchto dvoch rokoch sa tešíme na túto sezónu. O zrekonštruované javisko a hľadisko sa v minulosti okrem iného pričinil aj projekt s názvom Umenie bez hraníc, financovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Súčasnosť však nezaostáva a vedenie mesta sa snaží priestory amfiteátra stále zlepšovať, aby vyhovovali potrebám návštevníkov. Pred koronou sme urobili nové toalety, no a teraz sa urobili nové operadla na jednej časti lavíc, aby sa ľuďom povedlne, že sedelo. Začali sme postupne tým, že to bolo z bežných výdavkov a nie z kapitálových. Bolo to viac menej z veľkej časti svojpomocný, čiže s zamestnancami e, e, mesta a teda domu kultúry robené. Celková suma za nainštalovanie operadiel na približne jednu šestinu z celkového počtu lavičiek sa vyšplhala do výšky 4000 eur. Podľa slov Františka Čavojského sa v realizácii komfortnejšieho sedenia plánuje pokračovať. Operadla by mali údajne pribúdať každý rok, čo však závisí od odozvy návštevníkov, ktorú mesto očakáva už po uskutočnení prvej akcie. Keď bude prebiehať serecký armok, čo je z 24 až 26 jún, vtedy tu budeme mať tublatanku a radošinské naivné divadlo. Čiže po tomto termíne určite budeme vedieť prvé reakcie. Letné kino odštartuje v mesiaci júl a premietanie bude prebiehať každý víkend bezplatne. Tohtoročný harmonogram sereckého amfiteátra je bohatý. Program máme urobený na celý júl, ako som spomínal, Tublatanka, Radošinské nájomne divadlo. V júli je top heavy metalová kapela Except, potom v auguste radošínske nájomne divadlo a 31. augusta ako záver sezóny projekt Fragile Queen. Pred príchodom prvých návštevníkov však bolo potrebné priestory Sereckého amfiteátra po zimnom období skultúrniť. Z toho dôvodu sa zrealizovala technická údržba. Ores chorých, chorých stromov, samozrejme kosenie, čistenie, nátery, lavíc a podobne, tak aby to vydržalo aj pre, dalšie, pre ďalšie generácie. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.